Ďalší rok na Gvarze pomaly za mnou a môžem povedať, že opäť stal za to. Zdá sa mi, že iba včera som bola nervózna, keď som nastúpila do kvinty a nevedela si predstaviť, čo ma čaká. Čakalo ma teda hlavne veľa učenia, ale radšej si spomínam na všetky tie akcie, nové skúsenosti, vtipné zážitky a čas strávený s kamarátmi. Čas na Gvarze beží rýchlo, ani som sa nenazdala a zas som o rok staršia. Musím povedať, že už som na Gvarze druhý rok, ktorý si veľmi užívam. Zistil som, nemýlil som sa, že je to výborná škola plná príležitostí a skvelých ľudí. Zároveň som nadšený z toho, ako sa môj život na Gvarze vyvíja a čo všetko mi táto škola ponúka. Taktiež sa teším na všetky príležitosti, ktoré ma ešte čakajú. Ahoj Matúš, ako sa máš? Čauko, celkom dobre. Len premýšľal som nad tým, že ako tu na Gvarze ten čas rýchlo letí. Áno, máš pravdu, veď ako včera, keď sme sa tu bavili o tom, čo všetko tu môže zažiť. A naozaj, je tu skvelá atmosféra. Máš pravdu. No, Matúš, čo si myslíš, že tento rok musia robiť študenti, ktorí sa tu chcú dostať? Neviem, poďme sa na to pozrieť. Ak by sa budúci záujemcovia chceli dostať na našu školu, najprv by si mali pozrieť webovú stránku školy, kde nájdú podrobné informácie o prijímacom konaní a procese prijatia študenta. Áno, na našej stránke nájdú všetky potrebné informácie o prijímacom konaní, takisto všetky potrebné dokumenty, kritéria pre prijatie žiaka i termín prijímacej skúšky. A čo ti ešte chceme povedať? Určite príde 6.3. od 14. do 16.30 na deň otvorených dverí, na ktorom máme pre teba prichystaný bohatý program, kde ti približíme našu školu. Tešíme sa na teba. Pokiaľ ťa naše video zaujalo, určite si pozri naše predošlé videá, kde sú ukázané všetky akcie a aktivity našej školy. Gvarza nie je miesto. Gvarza je atmosféra.